prečo som to urobila. OK. Aby ste vedeli, že tam sa asi ukončí. Teda ukončiť svoj YouTube kanál v slovenčine. Aj English. Áno, idem do toho, idem to skúsiť. Takže predtým nepripravovaných scenárov teraz budú pripravované anglické scenáre. Keď nič nemám napísané v češtine, pôjdu do angličtiny. Hi English, hi everyone. Vážne. Už vidím. Aspoň mi to pomôže sa rozhovoriť anglicky. Viem sa viac učiť. Takže posledné video slovensky a ostatní, kto neviete anglicky, si od ďalšieho videa zapínajte titulky. Idem robiť anglický kanál. First, it's me, and then money. For all diamonds in the sky, you should thank star I see, I ecstasy. Takže, ahoj angličtina. Neviem, či to chcem urobiť, ale jednoducho urobím. Všetky kanály, čo mám, čo sledujete. Hi English. Niekedy je zmena to najdôležitejšie. Niekedy možno je iba takto malo od toho, že ja to začnem robiť anglicky, možno mi to vyletí, možno nie. Ale za skúšku to nič nedá. Skúšku môžem urobiť. Takže goodbye Slovenčina, goodbye Slovak, hey English. Bye!